V tomto recepte si predstavíme zemiačiky, takzvané mesiačiky a pripravíme si z nich kašu. Kto by nemiloval kašu, dobrý rezeň. Ja použijem Thermomix, zemiačky si dáme prevariť vlastne chvíľočku vo vode. Zemiačky si osolíme, stačí zhora, ono nám tá soľ vlastne tým, že to bude v páre, tak prejde aj do tých spodných zemiačikov. Vykryjeme. Zatiaľ si dáme zohriať mliečko. Mliečko do kaše vždy musí ísť horúce alebo vriace, aby sa nám nespravilo to, že nám tú kašu, to zimné mlieko schladí a aktivuje sa tam škrob, začne byť taká lepivá. Takže zemiačky sme si prehriali, zemiaky nasypeme do nádoby, pridáme maslo a budeme to cca minútu mixovať. Teraz vidíme, že máme krásnu hladkú kašu. Dochutíme mliečkom. Ešte premiešame.